end the trip. Mm-hmm. Tak vravel, že samozrejme mal to celý čas v hlave, ale pravdožne bol to úplne, že ten dôvod cesty, ktorý mali naplánovaný, avšak samozrejme vnímajú to obidva ako úžasný záver. Naozaj, keď ste spolu strávili na cestách, na bicykli, so všetkými tými, lebo určite museli prísť momenty, keď ste boli už vyčerpaní, unavení, ale aj keď ste boli plní radosti a strávili ste spolu skutočne 24 hodín denne, 11 ano. Mesiacov. Áno, strávili sme spolu dosť dlhý čas, kuse spolu a našťastie nás to teda posilnilo a posilnilo to náš vzťah a teším sa na spoločnú budúcnosť. Áno, my sa tešíme samozrejme s vami. Sme veľmi pyšní na teba ako na Košičanku, na to, že ste to obidvaja zvládli. No a dúfam, že ešte niekedy, keď budete podnikať niečo šialené, tak sa opäť prihlásite a budeme vás môcť mať v televízii naša. Ďakujeme pekne. Ďakujeme za Pomôžte útulku pre opustené zvieratá v Haniske pri Košiciach. Aktuality, informácie, udalosti, postrehy, pikošky aj zaujímavosti. Sledujte TV Naša už aj na internete. www.nasa.sk Black Red White. To je kvalitný nábytok za tie najlepšie ceny. Black Red White, to je najširší výber pohoviek a sedačiek v Košiciach. Black Red White, to sú najkrajšie kuchyne presne na mieru. Príďte sa presvedčiť sami do našej predajne v Košiciach na ulici Nižné Kapustníky 2, hneď vedľa Lavakomu a odneste si tovar domov ešte dnes. Cirkus Royal prvýkrát na Slovensku. Veľká cirkusová show talianského cirkusu bude mať premiéru aj v Košiciach. Svetové artistické výkony, trezúra koní, Tiau aj Šelieb.
Príďte si pozrieť vystúpenia ocenené aj na medzinárodnom festivale v Monte Carle. Cirkus Royal má svoje šapito pri obchodnom centre Kasovia od 22. septembra do 2. októbra. Zažite medzinárodnú show artistov z rôznych kútov sveta. Máme pre vás dobrú prácu doma aj v zahraničí. Rakúsko, Nemecko, Anglicko. Express People. Dobrá práca. Pripomeňme si osobnosť milovaného pápeža, ktorý svojim životom a výnimočnosťou ovplyvnil svet. Viac ako 120 umelcov vám obrazom, slovom a hudbou priblížia svetca, ale aj človeka a priateľa. Ján Pavol II. Spomienka na prvého slovanského pápeža. 19. decembra v Steel Aréne v Košiciach. Lístky v sieti Ticketportál. Po 10 rokoch opäť v Košiciach. Kanadská hudobná legenda vystúpi na jedinom exkluzívnom koncerte na Slovensku pri príležitosti 10. narodenín Steel Arena. 8. októbra 2016 zaznejú v Steel Arena okrem skladieb z nového albumu Get Up aj hity ako Run to You, Heaven alebo nesmrteľná All for Love. Vstupenky v sieti Ticketportál. Ak chcete pracovať v mediálnom svete, je tu príležitosť. Košice dnes hľadá nové talenty. Otvorené sú všetky pracovné pozície. Noviny, televízia, online či rádio, žurnalistika, obchod, marketing alebo administratíva. Vyberte si a pošlite životopis na office@košicedes.sk. Už 25 rokov je tu pre vás nábytok Kolárová na južnej triede 123 v Košiciach. Náš profesionálny tím vám ponúkne nábytok do celého bytu či domu. Pri príležitosti 25. výročia založenia firmy sú pre vás pripravené zľavy až do 25%. Nábytok Kolárová, južná trieda 123 v Košiciach. Aktuality z Košíc. Dnes s Dušanom Bodnárom. Sme radi, že aj v tejto chvíli sledujete aktuality televízie Naša, pri ktorých vás srdečne vítam. Vypálená koliba dostáva nový šat. Tragická nehoda na koľajniciach pri Ťahanovciach. Biela noc po 7 krát v Košiciach. Kolibu na Hornom Bankove vypálili ešte v 90. rokoch. Na jej mieste teraz vyrastá nová budova aj s ubytovaním pre 20 hostí. Majiteľ koliby chce na Bankove otvoriť reštauráciu, ktorá bude ponúkať typické slovenské jedlá. Sústrediť sa chce najmä na svadby s možnosťou ubytovania. Práve oblasť Bankova je podľa neho ideálnou lokalitou na takéto príležitosti. Koliba by mala byť obložená svetlým drevom, čo dotvorí jej atmosféru a pomôže jej splynúť s okolím. Tak myslím si, že po niekoľkých rokoch to na Bankove asi aj chýba. Veľmi tá architektúra akože nehodí sa tu až tak, že radšej niečo také drevené by som si predstavovala. Tak ja si myslím, že hlavne, že tu je niečo, že tie turisti, keď prídu tu, že majú ide zájsť sa posedeť, takže to je správne podľa mňa. V Kolibe teraz funguje len bufet. Reštauráciu a penzión chce majiteľ sprístupniť od mája budúceho roka. Vodiči vychádzajúci z Ludmanskej ulice majú problém, ak chcú odbočiť doľava. Dopravná značka umiestnená pod stopkou im to zakazuje. V smere nad jazero alebo Barcu tak musia robiť približne kilometrovú obchádzku. Na problém nás upozornil nespokojný obyvateľ, ktorý túto situáciu eviduje od augusta tohto roku. Obyvatelia Ludmanskej 5 by sme boli veľmi radi, keby sme mohli od nášho bydliska vychádzať na obidva smery. Proste doprava aj doľava, pretože z parkoviska, ktoré je asi 10 metrov od nás a od hasičov, sa tento výjazd dá uskutočniť a od nás nie. Podľa Majzu tento stav súvisí s novými parkovacími rezidentskými miestami. 40 rokov tu bývam. Za 40 rokov nebolo nikdy
jednosmerná ulica. Bolo, že doľava sa nemohlo odbočiť doľava. Potom prišli na to, že to bola volovina, títo dopraváci umožnili odbočiť doľava, doprava. Ako uviedol Karol Wolf, spoločnosť EEI nemá so vzniknutou situáciou nič spoločné. Keď berieme akože aj vzdialenosť, tak samozrejme ešte ekológia, pretože nás to ženie po sídlisku. A druhá vec, ide to samozrejme aj do peňazí. No. Obyvatelia dotknutej ulice vnímajú celú situáciu ako nespravodlivosť i preto uvažujú o spísaní petície. Tragická nehoda sa stala dnes o 10. dopoludnia pri zastávke v Ťahanovciach. Pod kolesami vlaku zahynul zatiaľ neznámy muž. Nakoľko rýchlik v stanici Ťahanovce nezastavuje, rušňovodič nemal šancu vlak ubrzdiť. Podľa predbežných informácií muž spáchal samovraždu tak, že vbehol pod vlak. Jeho totožnosť zatiaľ nie je známa, keďže pri sebe nemal žiadne doklady. Podľa prvotného vyšetrenia vidím, že je jeho telo zdevastované, samozrejme nezlučiteľné so životom. Medzi Košicami a Kostolianmi nad Hornádom bola doprava obnovená po jednej koľaji zhruba o 11. Nehoda však rýchliku spôsobila takmer dvojhodinové meškanie. Ak ste aj vy v lete využili možnosť cestovať s bicyklom v MHD, možno vás poteší, že dopravný podnik sa rozhodol v projekte pokračovať. S bicyklom sa však zveziete len počas voľných dní. Naďalej však platí, že s bicyklom nastupujete len s vedomím vodiča. Umiestniť ho musíte len do vyhradeného priestoru a musíte mať zakúpený cestovný lístok aj za batožinu. Na zmenu organizácie dopravy si dajte pozor na Ťahanovciach. Mesto dnes začalo s rekonštrukciou cesty na americkej triede v úseku od ázijskej po európsku. Úsek kde sa pracuje, bude označený dočasným dopravným značením. Rýchlosť bude znížená na 30 km za hodinu. Pozor si dajte aj na zmeny smerov jazdy. Rekonštrukcia by mala prebiehať do útorka 4. októbra. Od včera sa dá podpísať petícia za dlhšie otváracie hodiny letných terás. Zoznam miest, kde môžete petíciu podpísať, nájdete na facebookovej stránke Zachráňme nočný život v Starom meste. Nechceme, aby sa zrušil nočný život v Košickom centre, nielen na hlavnej, teda, ale aj na bočných uličkách. A nariadenie, ktoré nariaduje zatvárať od 22. po prípade 23. a 30. minúte, je proste likvidačné pre mnohé záhrady letné, ktoré do toho investovali nemalo prostriedkov. Tí, čo majú radi vedu, by určite nemali vynechať festival vedy s názvom Noc výskumníkov. Dozvedieť sa niečo viac o mechanickej rezonancii, pozrieť si budúcnosť medicíny, ovládať servisného robota, spoznať liečivé bylinky a mnoho ďalších zaujímavostí si môžete pozrieť v piatok od 9. ráno do 9. večer v obchodnom centre na Moldavskej ulici. Posledné týždne leta a začiatok jesene sa nesú v znamení teplých dní. O prechladnutiach a vírusových ochoreniach nepremýšľame. Problémy nastanú väčšinou so zmenou počasia. S respiračnými ochoreniami sa onedlho roztrhne vrece. Ľudí straší najmä chrípka. Najvhodnejší čas na očkovanie je v priebehu septembra až novembra. Možné je to síce aj neskôr počas epidémie, znižuje sa tým však šanca zabrániť ochoreniu. Úrad verejného zdravotníctva zvlášť odporúča očkovanie pre ľudí nad 59 rokov, rizikových pacientov, medzi ktorých patria napríklad aj onkologickí pacienti, ľudí s chronickými ochoreniami dýchacích ciest a poruchami imunity. Zaočkovať by sa mali aj ľudia žijúci v domovoch dôchodcov, na ubytovniach, študenti a tí, čo pracujú v kolektívoch. Plánujem sa očkovať, pred 3 rokmi som bol očkovaný, nebol som chorý, takže asi to možno pomáha. Nie, ja sa neočkujem, pretože ja nie som typ na chrypku. Ale keby som bola ten typ, že by som mala tú chrypku dvakrát do roka, alebo často, tak by som sa očkovala. Tak chrypka ani nás neobchádza, občas ju máme, ale ja sa priznám, že neabsolvujem to očkovanie. Sú také protichodné názory a neviem si vybrať. No tak ja bych tak povedal, že očkovanie by mělo byť taký povinný skorej,
aby sa ľudia vyvarovali tých ochorení. Veľa otázok vyvoláva aj očkovanie detí. Podľa detskej lekárky Libuše Slavkovej počet zaočkovaných detí klesá. Chrípka je pritom ochorenie s ťažkým priebehom a vysokými teplotami, ktoré môžu trvať aj niekoľko dní. U malých detí je vysoké riziko komplikácií. V rodinách s deťmi, ktoré ešte nechodia do škôlky, odporúča skôr očkovanie rodičov a súrodencov. Očkovanie proti chrípke je zdarma. 1. októbrová noc v Košiciach bude patriť súčasnému umeniu. Domáci a zahraniční umelci sa po 7-krát predstavia na projekte Biela noc. Metropola Východu zažije už 7. ročník obľúbeného festivalu súčasného umenia. 32 umeleckých zástavok, 8 headlinerov a k tomu nespočetné množstvo zážitkov sľubuje tohtoročná Biela noc. Ja osobne sa veľmi teším na tých architektov našich zo Švajčiarska, Sabina Lang, Daniel Baumann, ktorí nám pripravia obrovský objekt, ktorý bude vlastne pricucnutý na historickú fasádu na hlavnej. Je to úplne pre mňa také sci-fi futuristické, takže ja sa na to veľmi teším, lebo sa zmení ten pohľad zrazu na dom, ktorý mám rada. Čarovná Biela noc predstaví nevšedné projekcie svetových umelcov. Levitujúci 10-metrový prstenec, optická ilúzia, monumentálny parazit či tisíce svetojanských mušiek. Tešiť sa môžete aj na unikátnu audiovizuálnu performance kanadského umelca Maotika. Projekt špeciálneho mappingu bude mať svoju premiéru. Interaktívna projekcia naživo rozpulzuje obraz na fasáde dominikánskeho kostola pomocou tlkotu srdc návštevníkov. Trasa od kasárni Kultúrparku pod tabačku Kultúrfabrík prinesie súčasné umenie nielen v galériách, ale hlavne v uliciach. S navigáciou v meste vám pomôže aj dvojjazyčná mobilná aplikácia, kde sa dozviete informácie o umelcoch a ich dielach. Každoročne festival podporuje vznik nových diel domácich umelcov. Inštalácia Petra Vrábeľa a Braňa Bernára či socha spojená s modernou technológiou rozšírenej reality sú zárukou silného umeleckého zážitku a rozmanitosti žánrov cez vizuálne umenie. Poprvýkrát sa zapojí do projektu aj štátna filharmónia Košice a divadelné umenie predstaví aj divadlo na peróne. My sme stále urobili nejaký performance. Tento rok sme si pripravili tým, že sa venujeme aj v poslednej našej premiére, sme sa venovali extrémizmu, tak budeme v tom pokračovať. A tým, že Bielú noc navštevuje široká verejnosť, tak budeme radi, keď prídu do tabačky. Už len 5 dní nás delí od štartu medzinárodného maratónu mieru. Organizátori 93. ročníka doťahujú posledné detaily, aby v 1. októbrovú nedeľu bolo všetko pripravené na štart najstaršieho maratónu v Európe. Na hlavnej ulici je už pripravená brána borcov a v najbližších hodinách sa začne so stavbou tribúny v priestore štartu a cieľa. Organizátori na dnešnej tlačovke oznámili aj odmeny pre 10 najlepších pretekárov v oboch maratónskych kategóriách. Víťazi môžu získať až 20 000 eur. Tie motivácie sú zjavné. Čím kvalitnejší výkon, tým vyššia odmena pre víťaza, ale aj bonusy pre umiestnenie na 2., 3., 4. mieste. Takže tie ceny odpovedajú našim možnostiam a tomu, aby sme držali krok aj s konkurenciou v zahraničí, pretože atleti sú profesionáli a samozrejme rozhodujú sa často aj podľa podmienok, ktoré vieme poskytnúť. Motivujete aj slovenských pretekárov? Áno, slovenskí pretekári dostanú osobitné bonusy pre prvé 3 ženy, prvé 3 muži. Sú vypísané bonusy len pre nich. Samozrejme, je to niečo, čím chceme podporiť slovenskú úzkú špičku. Presne pred 40 rokmi ako prvý dobehol do cieľa japonský vytrvalý Takeshi So. Jeho víťazné maratónky sú dnes uložené v zbierkovom fonde Medzinárodného maratónu mieru. Poslednýkrát boli tieto tretry vystavené v roku 2004 pri 80. výročí maratónu a dneska sme ich v podstate vytiahli z archívu. Sú to jediné víťazné tretry, ktoré máte k dispozícii? Za tú 90-ročnú históriu sú to jediné víťazné tretry. Ako, hej. Je veľa akože tých artefaktov v archívoch, ktoré teraz študujeme, preberáme. Väčšinou sú to podpísané vlajočky, odznaky, suveníry,
výhry od pretekárov, ale takýto, myslím, že výnimočný a krásny darček je jediný. Kompletná štartová listina obsahuje mená všetkých favoritov. S najkvalitnejším osobným rekordom 2 hodiny 6 minút 26 sekúnd príde do Košic David Kemboy Kieng Skene. Medzi ženami budí rešpekt jeho krajanka Emilin Getich časom 2:25:14. Prajem príjemný podvečer všetkým divákom. Vitajte pri sledovaní aktuálnej predpovede počasia. Dnes v noci nás čaká jasné až poliasné počasie, na niektorých miestach ojedinelé hmla. Najnižšia nočná teplota sa bude pohybovať na úrovni od 7 do 5 stupňov. Počas dňa bude pokračovať jasné až poliasné počasie a teplota vystúpi na 17 až 19 stupňov. Teplota na horách vo výške 1000 metrov bude okolo 14 stupňov. Fúkať bude prevažne juhozápadný vietor s rýchlosťou do 5 metrov za sekundu. Bio bude na jednotke, čo je slabá záťaž. Európske mestá ako napríklad Budapešť, Viedeň a Paríž predpokladajú teploty okolo 23 stupňov. To je od nás počasia na dnes všetko. Tešíme sa na vás opäť zajtra. Dovidenia. V tejto chvíli sa aktuality končia, ale ostaňte s nami. Vysielanie televízie naša pokračuje ďalšími zaujímavými reláciami. Aktuality, informácie, udalosti, postrehy, pikošky aj zaujímavosti. Sledujte TV Naša už aj na internete. www.nasa.sk V týchto dňoch, keď sa naďalej špekuluje o predaj spoločnosti US Steel Košice, sa k situácii v podniku, ktorý je najväčším zamestnávateľom na východe Slovenska, vyjadril aj primátor mesta Richard Raši. Ľudia sa boja, že keby náhodou súčasní majitelia odišli, že ten nový by mohol pristúpiť aj ku redukcii pracovných miest, čo by sa veľmi dotklo nielen Košic, ale aj celého východoslovenského regiónu. Dôležité je, že doteraz k žiadnej dohode o predaji US Steelu nedošlo. Tieto informácie mám úplne z najvyššieho manažmentu fabriky a verím teda ja osobne, že v budúcnosti táto fabrika v našom meste ostane. Dobré je to, že sa situácia na trhu s oceľou trošku zlepšila a US Steel a jeho ekonomika sa zlepšuje. Na druhej strane už roky je záujem o túto fabriku, pretože patrí k najväčším oceľárenským gigantom v Európe a je preto prirodzené, že sa o ňu mnohí investori zaujímajú, ale zatiaľ je to naozaj v rovine možno diskusí, ale k žiadnemu predaju nemá dôjsť. Súťažou Kto z koho chcel dopravný podnik poukázať na výhody mestskej hromadnej dopravy. Z električkového depa sa na svoju jazdu vydala aj štartujúca na elektrobicykli. Preto sme si zapúšťali e-bike, pretože ten je rýchlejší ako klasický cyklista. Stanovenú trasu si náš televízny štáb vyskúšal na palube električky. Ako prvá sa na stanicu dostala električka časom 11 minút 40 sekúnd. Brali ste túto jazdu nejak tak športovejšie, išli ste súťažne, alebo to boli štandardné časy? Štandardné to nebolo určite. Išlo sa trošku súťažnejšie, jak bežne. Druhé miesto obsadila Veronika Urbančíková na elektrobicykli. V tesnom závese za ňou skončil elektrobus a automobil. Síce posledný, ale o to vyšportovanejší dobehol na 5. mieste maratónsky bežec. Zdeno Belko sa 1. oktobrovú nedeľu postaví na štart už svojho 29. košického maratónu. Aj preto dnešné preteky, ako sám povedal, bežal len na 70%. Zavedenie nového systému parkovania narazilo v Košiciach na odpor, ktorý nepovolil ani po 3 mesiacoch. Po poslednom zasadnutí mestského zastupiteľstva prišli niektorí poslanci s návrhom, aby o parkovaní v meste rozhodli obyvatelia v referende. Pokiaľ sa poslanci mestského zastupiteľstva rozhodnú a schvália uznesenie, referendum samozrejme vypísané bude. Treba si uvedomiť len, ako u nás akékoľvek voľby prebiehajú a aká býva na nich účasť. Na to, aby bolo referendum platné, je potrebné, aby sa ho zúčastnilo viac ako 50% oprávnených voličov, čiže asi 100 000 ľudí. Podľa primátora jediná možnosť, aby bolo referendum úspešné, je spojiť ho s parlamentnými alebo prezidentskými voľbami, kedy býva účasť voličov vysoká. Pri iných voľbách, napríklad do mestského zastupiteľstva, býva účasť len zhruba 34%. Nízka účasť, zhruba 15 až 20%, býva aj na blížiacich
blížiacich sa voľbách do VUC či Europarlamentu. V takomto prípade by referendum bolo neúspešné. Len tak vypísať referendum by znamenalo, že bude vynaložených viac ako 100 000 eur zbytočne, pretože neprišlo by dostatok ľudí. Ale samozrejme, pokiaľ sa mestské zastupiteľstvo uznesie, referendum sa vypíše, ale treba myslieť aj na to, aby to neboli zbytočne vyhodené finančné prostriedky. Návrh chcú poslanci predostrieť na najbližšom zasadnutí mestského zastupiteľstva 12. decembra. V Košiciach ani túto jeseň nechýbalo hromadné púšťanie šarkanov na jednom mieste. Mesto uplynulú sobotu zorganizovalo 5. ročník obľúbeného podujatia s názvom Košická šarkaniáda. Rodičia do súťaže zaregistrovali 424 detí. Bolo to dvakrát viac ako minulý rok, čo znamenalo prvý zo slovenských rekordov. Aj keď na púšťanie šarkanov nebol práve ideálny vietor, nikto to nevzdával a snažil sa zaujať. Podľa pravidiel súťaže nemali šarkany žiadne obmedzenie veľkosti tvaru ani farby. Aj vďaka tomu sa možno podarilo pokoriť ďalší rekord. Certifikát Slovenskej knihy rekordov potvrdil, že košické nebo brázdil šarkan s najdlhším chvostom, ktorý meral 219 metrov. Radosť malo aj prvých 100 registrovaných detí, ktoré dostali šarkany zdarma. Vymaľovali si ich podľa svojej fantázie. A paradoxom bolo, že si ich ani veľmi neužili. Niektorí dospelí sa totiž pri návrate do detských čias pozabudli a šarkany dlho nepustili z rúk. Východoslovenské múzeum v Košiciach a Zoologická záhrada sprístupnili výstavu 30 sezón Zoo Košice, ktorá prezentuje 30-ročnú históriu Zoologickej záhrady v Kavečanoch. Na ploche 120 štvorcových metrov mapuje jej vznik a vývoj. Desiatky fotografií a dobových materiálov odkrývajú doteraz neznáme fakty o komplikovanom budovaní najväčšej zoologickej záhrady strednej Európy. Významný priestor je venovaný aj osobnosti svetovej zoológie inžinierovi Jozefovi Wagnerovi, ktorý zásadným spôsobom ovplyvnil jej existenciu. Chcete vidieť, ako to bolo? Navštívte výstavu 30 sezón Košickej zoo. Výstava je obohatená o živé exponáty, ale aj o kostrové zostatky zvierat a dermoplastické preparáty. Organizátori naviac ponúkajú zvýhodnené vstupné. So vstupenkou z Východoslovenského múzea môžete mať zľavu na vstup do zoo. A naopak. Mesto Košice opäť zverejnilo výzvu na predkladanie žiadostí na prenajatie sociálnych bytov na Golianovej ulici. Ide o dva dvojizbové byty, ktoré prešli rekonštrukciou a sú okamžite obývateľné. Výška nájmu s inkasom by nemala presiahnuť 250 eur. Žiadosti o pridelenie bytu na Golianovej ulici môže podávať rodina s nezaopatrenými deťmi, ktorá má najmenej troch členov domácnosti. Ďalšou podmienkou je, že príjem tejto rodiny nesmie presiahnuť trojnásobok životného minima. Všetci členovia budúcej domácnosti musia mať spoločný trvalý pobyt na území mesta Košice. A ďalšou veľmi dôležitou podmienkou je to, že nesmú byť dlžníkmi voči mestu. Dudová však upozorňuje, aby si žiadatelia výzvu a všetky podmienky naozaj dobre prečítali a dodali všetky potrebné materiály. Mesto totiž nezasiela upozornenia na doplnenie dokumentov a tak sa môže stať, že žiadatelia budú z výberu predčasne vyradení. Všetky potrebné informácie nájdu záujemcovia na webovej stránke mesta. S príchodom nového školského roka si rodičia často kladú otázku, na akú školu svoje dieťa prihlásiť. Pomôcť pri rozhodovaní, kam nasmerovať budúcnosť svojho potomka, môže i hodnotenie škôl Inštitútom pre ekonomické a sociálne reformy. Inštitút už niekoľko rokov zostavuje rebríček najlepších škôl na Slovensku a letná aktualizácia výsledkov potvrdila, že školy z východu patria jednoznačne medzi najkvalitnejšie. INEKO použil pri zostavovaní rebríčkov slovenských škôl nové ukazovatele a výsledky by tak mali byť opäť o niečo presnejšie. Excelentný výsledok v rámci základných škôl na Slovensku dosiahla základná škola Krosnianska 4, ktorá svoje prvenstvo zopakovala už po tretí krát. Spokojní môžu byť aj na Laca Novomestského, ktorá obsadila 8. miesto, a základná škola Staničná na 15. priečke. Novinkou v hodnotení základných škôl je doplnenie výsledkov žiakov v testovaní 5. a 9. aj mimoriadne výsledky, oceňované ministerstvom školstva. Želám vám krásny dobrý večer. Aj dnes som si pre vás pripravila prehľad kultúrnych tipov na zajtrajší deň. No a program zajtra bude bohatý. Už o 18.00 totiž v Košiciach vystúpi slovenská populárna kapela Elán. No a názov ich jesenného halového turné znie Živých vás nedostanú. Ak máte radi divadlo, tak sa o 19.00 presunte na malú scénu, kde vám zahrajú slovenskú komédiu Zoznamka. No a o 19.30 môžete zavítať do budovy Pyramídy na triede SNP na terase.
kde sa bude konať koncert s názvom Väzeň sibírskeho gulagu. Ide o dýchberúci príbeh muža, ktorý prežil sibírske gulagy. Nás prevádzať ho budú hudobné skvosty v podaní Ukrajinského národného zboru Karpaty. Ja vám želám ešte pekný zvyšok večera a dovidenia. Mediálny dom Košice dnes pre vás pripravuje atraktívnejší obsah, nová tvár, nové rubriky, relácie a služby, noviny, televízia a online. Nové Košice dnes, už od októbra. Zasa je tu najúspešnejšia košická retroparty. Jej séria pokračuje 21. októbra v štýle disco, funky a oldies. Na dvoch pódiach Domu umenia sa predstaví slávna americká legenda Waiter Girls. ABBA, Slovakia, Funky Monkey DJs a Incognito DJ. Videodiskotéku namixuje DJ Julius a Puci Hrabušický. Limitované vstupenky sú v sieti Ticket Portal. Generálny partner, hlavní reklamní partneri, mediálni partneri. Firma J&J Ostrožovič píše už vyše 25-ročnú históriu. Od roku 1990 vybudovali manželia Ostrožovičovci z malej rodinnej firmy stabilné zázemie pre milovníkov romantiky, kulinárskych zážitkov a prírody. 55 hektárov vlastných rodivých vinohradov, výborná zemplínska kuchyňa a ubytovanie priamo vo firme iste umocnia aj ocenenia z celého sveta. Vychutnajte si nás priamo vo Veľkej Trni alebo cez www.ostrozovic.sk. Maďarská roková legenda Omega zavíta 10.12.2016 do Košíc, aby s projektom Testamentom oslávili 10. narodeniny Steel Arény po veľkom štýle. Roková riava rozozvučí Steel Arénu tak, že sa z toho budeme dlho spamätávať. Nenechajte si ujsť najväčšiu legendu nielen maďarskej, ale aj svetovej rokovej scény. Omega Testamentum 10. decembra 2016 o 19. hodine v Steel Arena Košice. Vstupenky v sieti Ticket Portal. Relaxujte lacnejšie v Bardejovských kúpeľoch. Až do konca októbra môžete využiť 20% zľavu na pobyt Wellness Relax počas 5-dňového pobytu v novozrekonštruovanom hoteli Alexander. Dieťa do 5 rokov bez nároku na lôžko gratis. Viac informácií na www.kúpele-bj.sk. Pripomeňme si osobnosť milovaného pápeža, ktorý svojim životom a výnimočnosťou ovplyvnil svet. Viac ako 120 umelcov vám obrazom, slovom a hudbou priblížia svetca, ale aj človeka a priateľa. Ján Pavol II. Spomienka na prvého slovanského pápeža. 19. decembra v Steel Aréne v Košiciach. Lístky v sieti Ticket Portal. Royal prvýkrát na Slovensku. Veľká cirkusová show talianského cirkusu bude mať premiéru aj v Košiciach. Svetové artistické výkony, drezúra koní, tiau aj šelien. Príďte si pozrieť vystúpenia ocenené aj na medzinárodnom festivale v Monte Carle. Cirkus Royal má svoje šapito pri obchodnom centre Kasovia od 22. septembra do 2. októbra. Zažite medzinárodnú show artistov z rôznych kútov sveta. Centrum pre asistovanú reprodukciu Gyncare prešlo po 15 rokoch úspešného fungovania veľkou zmenou. Nové priestory a najmodernejšie technológie sú garanciou komplexnej starostlivosti spojenej s diagnostikou a liečbou neplodnosti.
Je to nový odbor, ktorý sa stále rozvíja, tak sme sa rozhodli, že lepšie je presťahovať celé centrum do nových priestorov, tak aby splňali tie najnovšie trendy a tie európske štandardy a ako rekonštruovať staré priestory. Zárukou spokojných klientov je najmä individuálny prístup skúseného tímu odborníkov. Jedným z nich je Miroslav Herman, ktorý má za sebou 25 rokov skúseností v tejto oblasti a stál pri zrode reprodukčnej medicíny na Slovensku. Zase sa budeme chváliť, ale ako prvý na Slovensku sme zaviedli dynamický laser do laboratórnej práce. Je to v podstate zariadenie, ktoré umožňuje mikromanipulačné zásahy na embryu. Bez toho sa nedajú robiť tie špeciálne genetické vyšetrenia, kde sa odoberajú polové telieska v takej ranej fáze, tie časti genetického materiálu na analýzu. Potom je to tzv. Oocyte systém, ktorý zobrazuje vretienko. Je to špeciálny prístroj. To vretienko je veľmi dôležité, lebo ono v podstate riadi delenie chromozomov genetického materiálu. Správny čas na návštevu jedného z takýchto centier je asi po roku intenzívnej snahy o dieťa. Takisto po 35. roku ženy sa plodnosť znižuje, preto by v takomto prípade mala žena absolvovať vyšetrenie hneď po pol roku neúspešného snaženia. Stúpa trošku výskyt mužskej neplodnosti. V dnešnej dobe je to naozaj asi 50% indikácie zo strany muža. Je to dané aj tým životným štýlom, faktormi životného prostredia a podobne. U žien hlavne nám narastá skupina tých žien, ktoré odsúvajú tehotenstvo do vyšších vekových kategórií a tam už je potom šanca na spontánne otehotnenie podstatne nižšia. Šťastná rodinka už liečbu podstúpila a ich termín je 14. marca, kedy sa dočkajú vytúženého potomka. Takže sme 9 rokov manželia a zhruba pred 3 rokmi sme sa rozhodli, že začneme riešiť tú otázku, prečo nemôžeme otehotnieť. Nakoľko naši známi v okolí podstúpili, minimálne 3 páry sa mi zdá, že sú to. A vravali vlastne nám, že vyskúšajte aj takú možnosť umelého oplodnenia, tak sme sa hneď na to dali, že určite vyskúšame aj túto možnosť. Veľmi sa teším, no tak čo už len nech to dobre dopadne všetko. Príjemný dobrý večer. Vítam vás teda po, dá sa povedať, dlhšom čase opäť v rubrike Všetko o zdraví. Tentokrát sme si povedali, že tak na striedačku by sme mohli dať nejakú prvú pomoc, čo sa týka témy samozrejme. A bude sa jednať o takú špecifickú vec, ktorá sa dá pochopiť rôzne. A viete, ono predsa len väčšinou tu mám pri sebe rôznych erudovaných hostí, ktorí sa vyjadrujú k danej téme. Tentokrát som však zvolil trošku inú taktiku a využil som to, čo doma máme, to najlepšie, čo doma máme, keď môžem parafrázovať jednu známu vetu. A privítajte Radku Mazákovú ako človeka z davu, to znamená laika, s ktorým budem konfrontovať v podstate dnešnú našu tému a teraz ju pekne poviem, a to je pád z výšky. A teraz som rozmýšľala, či si ma chcel označiť za neerudovanú, alebo si myslíš, že som vypadla z výšky a som ináč bola dobrý študent. Áno, ono sa to dá samozrejme pochopiť dvojzmyselne, trojzmyselne, štvorzmyselne, podľa toho, koľko zmyslov máte. Viete, tých zmyslov máme istý počet a nezmyslov. Jajaj. To povedal jeden veľmi slávny človek. Ale v podstate pád z výšky môže bolieť, hlavne študenta, ktorý je na poslednom dekanskom termíne. Ale tentokrát sa budeme venovať tej vážnejšej téme, vážnejšiemu významu tohto slova, uh-huh, alebo tohto slovného spojenia, a to je pád z vyšších častí, treba z nábytku, uh-huh, alebo budov a podobne. Viete, sú ľudia, ktorí robia vo výškovom prostredí. Ono, pád z výšky sa môže brať aj v podstate pád z prostredia, ktoré je na úrovni výšky tela. Uh-huh. Hej, už tento pád môže byť nebezpečný. Toto je výška, hej? Uh-huh. My si teraz k tomu pustíme, a to poprosím režiu, aby to mohla teda ukázať, takú modelovú situáciu. Jedná sa o videjko, ktoré točila Košická záchranka ako ilustračné video pre v podstate záchranárov, aby sa naučili, čo majú robiť. Takže máme tam nejakú slečnu, ktorá išla na rebrík, spadla. My tých možností v tomto videjku máme dve. To znamená, záleží nám ako na tom, ako dopadla tá slečna, mm-hmm, do akej polohy.
Takže tá prvá možnosť je, že osoba, ktorá spadla, je na chrbte. Takže preto ukazujeme vám, čo robia záchranári, teda to vyšetrenie už, dá sa povedať, následné, profesionálne. A našou úlohou, Radka, tvojou vlastne, bude to skúsiť nejakým spôsobom okomentovať, ako to vidíš, a pýtať sa na to, čo by mal robiť trebárs laik do príchodu práve takýchto profesionálov. A mňa tak premyšľam, keby som bola v úlohe tej padajúcej, mám čakať na záchranárov a nehybať sa, alebo čo je najmúdrejšie urobiť? No, v prvom rade, keď spadneš, tak sa snažíš zistiť, v akom stave si. Hej, prvotný šok ti možno, že nedovolí nejaké budeš mať pocit, že sa ti ťažšie dýchá a podobne, ale keď sa trošku ukludníš a celý ten tých pár sekúnd prejde kritických, samozrejme, keď si privedomí, tak jednoducho zistuješ, či dokážeš hýbať svojim telom. Ale nebudeme to zistiovať tak, že vyskočíme a budeme sa snažiť ujsť, lebo aj to je jedna z možností, s ktorou sa stretávame. Ten šok, tá panika spôsobí, že sa zapojí také myslenie iracionálne, povedzme to, a tento človek sa snaží ujsť. Má unikovú reakciu, to znamená, podstatné pre nás je, aby jednoducho sme zamedzili zraneniu chrbtice, respektíve miechy, poškodeniu. A to je práve tým golierom, ktorý vidíte momentálne. Fixačný golier na krku je o tom, že vlastne má chrániť proti následnému pohybu a následnému poškodeniu. Pretože ak už spadneme a niečo sa stane, už je to dej, ktorý už prebehol. My ho ovplyvniť nevieme. Ale vieme ovplyvniť to, že by sme jednoducho zamedzili, ak teda tam poškodenie nedošlo, aby nedošlo sekundárne, teda následne nejakému ďalšiemu poškodeniu. Preto je dôležité zamedziť, alebo snažiť sa zamedziť, aby sa ten dotyčný hýbal. A prečo má slečna teraz odhalené brucho? Slečna má teraz odhalené brucho preto, lebo jednoducho vyšetrujeme nejaké poranenie aj v brušnej dutine. Hej? Týmto pohmatom, a tu sa dostávame k takému hlavnému bodu, vlastne vyšetrujeme, či nedošlo tým tupým poranením. Pád z výšky je nejaký mechanizmus, ktorý vlastne deceleračný, to znamená, že náhle dojde k zastaveniu toho pohybu zemou a jednoducho tam môže dojsť k preskupeniu tých síl. Dutina brušná, hlava a celkovo telo vlastne je dutina, ktorá reaguje na tie zmeny tlakov a môže dojsť k poškodeniu, krvácaniu a podobne. A toto je vlastne komplexné vyšetrenie profesionálneho tímu, ktorý zisťuje momentálne od, volá sa to normálne vyšetrenie od hlavy po pety, že kde by ten problém mohol nastať. Hľadá nejaké, povedal by som, situácie alebo nejaký stav, ktorý nie je normálny. Hej? Hľadáme nejakú odchýlku. V tomto prípade prišiel záchranár k domnienke, že pacientka reaguje bolestivo na stlačenie pánového kruhu, to znamená pánvy, to sú tie výbežky tu pod bruchom, ktoré cítime. A jednoducho, ak už zásada platí, ak už zistíme, že tá pánva je, alebo máme predpoklad, že je zlomená, je to pre nás veľmi vážny stav, top priorita, pretože v prípade poškodenia pánvových kostí môže dojsť k krvácaniu, ktoré môže byť až život ohrozujúce, pretože pánva je oblasť, kde môže človek de facto vykrvácať dovnútra. To znamená, celý objem krvi sa tam de facto zmestí a neobmedzuje to priestor a tým pádom môže vykrvácať. Preto, ak našli záchranári teda tú možnosť, že by tá pánva mohla byť zlomená, nakladajú ten tzv. Pánvový pás, ktorý to stiahne. My to vieme urobiť v teréne tak, že šetrne naložíme nejakú bundu alebo plachtu a zatiahneme poriadne cez tie výbežky pánvové poriadne tú plachtu. Hej? Čiže krčná chrbtica v prvom rade, vedomie samozrejme, a chcem tu veľmi apelovať na ľudí, ktorí treba by boli pri človeku, ktorý spadne z výšky. V prvom rade musí ten záchranca myslieť, to je pri všetkých vlastne poskytnutiach prvej pomoci na vlastné bezpečné. Musí byť ten priestor bezpečný. Ako náhle človek spadol z nejakej výšky, môže sa stať, aké je veľmi nepravdepodobné, že by padal ešte niekto iný, hej? Alebo nejaký iný predmet. Ja to trošku zľahčujem, samozrejme. A vtedy jednoducho sme ohrození ako záchrancovia. Hej? Práve preto vždy sa presvedčím, či je bezpečné. Keď je priestor bezpečný, tak vtedy začnem zisťovať, či ten pacient je privedomý, a to je jednoduchým oslovením,
ten pacient s vami začne rozprávať, komunikovať, viete sa opýtať, čo ho boli. Poprosím vás, jednoduchá pomoc. Ako náhle je pri vedomí, treba jednoducho toho človeka ukľudniť a poprosiť ho, aby sa nehýbal. Mm-hmm. Hej? Pretože kým sa jednoducho nevyšetrí to telo, cvičený záchranár to dokáže naozaj v krátkom časovom rozpätí. Vždy my považujeme takéhoto pacienta za potenciálne ohrozeného na minimálne na hybnosti. To znamená, že môže mať poškodenie krčnej alebo aj nižších etáží chrbtice. A vždy ho preto fixujeme do takejto polohy, ako vidíte. Možno to sa zdá byť až príliš také stiesňujúce, ale to všetko je preto, aby sa bránilo takémuto pohybu nechcenému, ktorý by mohol vlastne poškodiť práve tú chrbticu a miechu. A my ešte predtým, ako prídu záchranári, by sme sa nemali pokúšať o žiadne fixácie. Ak som teda záchranca? Už sme v podstate v tom štýle, alebo v tej situácii, že jednoducho ten pacient je v nejakej polohe, v ktorej pokiaľ ju toleruje, a nie sú to nejaké také krkolomné, extrémne polohy, tak nechať toho človeka v tej polohe a zabezpečiť, aby hlavne mal tie vitálne funkcie, to znamená dýchanie a krvný obeh. Lajkom odporúčame len, aby začali s vedomím, sledovali, či ten pacient dýcha a má nejaké prejavy života. Je to viditeľné na tom človeku. Pokiaľ nie, zavolať tiesňovú linku, a rozprávať s operátorom a ten ho navedie, ako správne oživovať. Lebo oživovaniu, ako technike oživovania sa budeme venovať možno v ďalších reláciách. Toto je len vlastne o tom, aby sme zhruba ukázali ľuďom, že toto robíme my s tým človekom po páde z výšky a my chceme, aby ste človeka zistili, či je pri vedomí, či dýcha, zavolali mu pomoc a snažili sa mu vysvetliť, aby sa nehýbal. To je všetko. Pochopené. Igor, pochopené. Dobre. Dalo by sa o tom samozrejme aj trošku viac. Vaše námety, pokiaľ by ste teda nejaké mali, môžete smerovať cestou e-mailovej adresy lekar@nasa.sk a my sa nimi budeme samozrejme zaoberať. Radka, ďakujem. Bola si skvelý sparring partner. No a my pokračujeme ďalej samozrejme v ďalšom vysielaní televízie Naša. Naše otázky. Odpovede. Nečakaný hosť prichádza k vám domov. Vždy v pondelok. Ešte v úvode som sľubovala, že sa budeme v štúdiu rozprávať dnes aj o cyklistike a o tom, či majú Košičania kde bicyklovať, či majú dostatok trás a možno, že aj o tom, aké problémy ich s bicyklom na cestách čakajú. Práve preto mi dovolte v štúdiu privítať mojich dvoch hostí, Martina Oskoripa, príjemný dobrý večer. Dobrý večer, a Janka Gordiaka. Dobrý večer. Obidvaja sú z občianskeho združenia Globus. Páni, tak vás som predstavila ako takú nejakú autoritu, ktorá sa stará o zdravie cyklistiky v našom meste. Je to naozaj tak a v podstate, čo si kladiete ako vaše také najväčšie hodnoty? Ak môžem začať, tak občianske združenie Globus je momentálne druhý mesiac v štádiu, kedy vlastne fungujeme a mimo iné aktivity sme si dali za cieľ aj trošku viac otvoriť diskusiu na tému cyklomobility v Košiciach. Je to zároveň preto, lebo bývame tu, vidíme, ako to momentálne funguje. Celkom sa nám nepozdáva celý ten stav cyklistov, cyklistiky v Košiciach. Preto sme si povedali, že popri iných aktivitách práve tento smer by bol pre nás dosť vhodný. Rozprúdiť diskusiu a máte na to hneď niekoľko metód, ktoré ste už vlastne aj rozbehli a máte celkom živý, či už Facebook a vôbec diskusie okolo vás, tak čo tak zvyknete robievať? Zvykneme robievať prednášky, prezentácie, premietame filmy s takouto tematikou, ale v prvom rade bicyklujeme. To je taká tá najdôležitejšia vec. Sme v uliciach, či už osobitne, alebo organizovaním rôznych akcií podporujeme už dosť, dá sa povedať, tradičnú každomesačnú jazdu Critical Mass, ktorá sa vlastne koná každý posledný piatok v mesiaci. Uh-huh. A po našej prvej jarnej cyklojazde, ktorá prebehla v apríli, chystáme druhú veľkú jazdu, ktorá by si teda kladla za cieľ trošku zmapovať košické cyklotrasy, ktorá bude vlastne 24. júna tomto roku. Máte už aj na sociálnych sieťach vytvorenú udalosť, pozývate ľudí. Môže sa tam naozaj pripojiť hociaký cyklista, napríklad aj slabý cyklista, ktorý bicykluje dvakrát ročne, ako ja napríklad teraz. Tak ono je to pre všetkých cyklistov, čiže na veku nezáleží.
kľudne rodiny s deťmi, starší ľudia, športovci a takto. Keďže bude sa vlastne jazdiť v rámci mesta, čiže vlastne po existujúcich cyklotrasách, respektíve pripravovaných. A tak vlastne... Malo by to poukázať na dobrý, zlý stav cyklotras v Košiciach? Skôr taký reálnejší pohľad, čo sa týka tých cyklotras v Košiciach. A ten je podľa vás aký? Aká je naozaj realita cyklistických v Košiciach? Taký váš akože úplne reálny, nenazvime ho ani kritický, nazvime ho reálny pohľad na naše cyklotrasy. Košice cyklotrasy majú. To je fakt, ktorý je naozaj reálny. Problém ale začína tam, koľko ich majú, akým spôsobom sú organizované tieto cyklotrasy, či sú mestské časti pripojené hej na tieto trasy. A my si myslíme, že momentálne na základe faktu, že mesto Košice naozaj prežíva posledné roky taký obrovský boom, hej, už to bolo mesto kultúry, teraz je to mesto športu, tak tie cyklotrasy sú súčasťou, respektíve hovoríme to bežne aj ľuďom, keď sa nás pýtajú a propagujeme myšlienku, že bicyklovanie by nemalo byť nazývané športom. Je to vlastne spôsob dopravy. Je to fantastický spôsob dopravy, ako sa veľmi ľahko, prakticky zadarmo dopraviť v skrátenom čase, hoci kde z mesta na miesto. Ekologicky. A ekologicky to jednoznačne. Keď idem na cyklistiku alebo teda takto, keď chcem sa presúvať na bicykli po Košiciach, mám si kúpiť taký hipsterský cestný bicykel, alebo by ste mi odporúčili si kúpiť radšej horský bicykel? Čo je to taká prevaha? Ono, je to vlastne na danom človeku vlastne, že ako, čo preferuje, hej. Či preferuje samozrejme mestskú cyklistiku. A vlastne tam, aspoň ja teda, jazdím na staršom bicykli, hej, čiže na Favorite alebo na Liberte v rámci mesta, čiže si ho zamknem a aj keď mi ho ukradnú, tak žiaľ stane sa. Až taká škoda to nie je, hej? Až taká škoda to nie je, samozrejme. No a samozrejme mám aj drahší bicykel, ktorý využívam akože občas teda. No také iné účely ako len tak, na prepravu. Samozrejme aj na šport, lebo cyklistika je aj o športe, ale fakt je to aj o tej doprave, ktorá, tá cyklistická doprava vlastne v Košiciach podľa mňa nie je dostatočná. Akože, Ako sa vám komunikuje možno, že s mestom, pretože mesto má aj predsa svojho cyklokoordinátora, je tam naozaj niekto na magistráte, kto sa o túto problematiku stará. Ako sa komunikuje s inštitúciami? Z vášho pohľadu ako reálnych cyklistov, ktorí chodia a bežne to využívajú a potom to koncepčné riadenie? My sme v pondelok v Tabačke usporiadali jednu veľkú diskusiu, na ktorú sme vlastne pozvali aj miestnu cyklokoordinátorku. Ďalej tam bol pozvaný aj za bývalý zástupca primátora Bratislavy za veci ekologické. A poviem otvorene, že tá diskusia prebiehala veľmi dobre. Čo sa týka samotnej komunikácie s mestom na základe nášho združenia, tým, že sme vlastne druhý mesiac momentálne ako na svete, tak ešte len začíname, hej. Začíname, sledujeme, schytávame podnety, chystáme anketu na základe ľudí, ktorí majú bicykle, možno, že nechcú veľmi do toho mesta, chceme vedieť problémy, aké ich trápia a chceme sa potom pýtať. V prvom rade sa pýtať a začať teda áno, s tým mestom určite spolupracovať a diskutovať. Plánuje vaše občianske združenie robiť možno, že aj nejaké osvetové jazdy pre cyklistov, ktorí sú napríklad zvyknutí len na cesty, alebo možno, že aj tak čo čakať, hej, lebo niekto možno nepovažuje za cyklotrasu poľnú cestu, ako môžeme vidieť aj v ilustračných záberoch. Ono to v podstate cyklotrasa aj je. Čo všetko sa za tú cyklotrasu považuje a možno kde už ten cyklista by mal byť náročný a povedať, že už teda toto je za hranicou. Tak vlastne určite pripravujeme nejaké také motivačné, by som povedal, cyklojazdy, ktoré vlastne majú za účelom to samozrejme každú danú cyklojazdu, či už je to boj vlastne proti rasizmu, alebo Deň zeme, alebo takéto. Samozrejme nejak... Spájate to s niektorými aktivitami. Spájať, presne. No a vlastne... Takto vlastne dotiahnuť ľudí samozrejme za každú dobrú vec, propagovať každú dobrú vec a takto vlastne dotiahnuť ľudí takisto vlastne na tie bicykle. Aby sme tomu dali takúto bodku, takže 24. júna
Dobre, vravím, 24. Bude jazda na zmapovanie cyklotrás v Košiciach, takže tam sa môže naozaj zúčastniť hocikto. Koľko času si na to vyhradíte? No, my pozývame naozaj všetkých ľudí dobrej vôle, ktorí majú chuť bicyklovať, ktorí chcú bicyklovať, majú bicykle odložené, možno, že sa trošku boja do tých ulic. Vyhradený čas máme na to zhruba tých 40 až 60 minút by sa malo šlápať mestom a následne sa tá akcia ukončí v mestskom parku pri železničnej stanici, kde budú vlastne prebiehať ďalšie sprievodné akcie. Bude s nami takisto chodiť sound systém, bude hrať hudba. Dvička, ďalej budú jedlo bude takisto a budú tam prebiehať nejaké sprievodné akcie, či už pre deti, pre dospelákov, diskusie. A v prvom rade, aby ľudia vedeli, že sú súčasťou proste tohto mesta, že nie sú len tí, ktorí musia niečo tichšku. To je pekná myšlienka. Vášmu novo vzniknutému občianskému združeniu Globus držíme veľmi palce a my vám ďakujeme za návštevu v štúdiu. Ďakujem pekne. Štúdium histórie, vlastne bádaním v tých vlastne historických prameňoch a dokumentoch som začínal to mesto spoznávať a vlastne vidieť inými očami. Hrad má svoj vznik v prvej polovici 13. storočia. Do konca 15. storočia je pod správou kráľa. Následne na to prechádza do rúk jednotlivých rodín. Prvé je to rodina Zápolských, Turzovcov a Čákyovcov. Na prelome 18. a 19. storočia sa z ruín hradu stavia radnica a ďalšie domy v meste. Potom sa tento priestor stáva viac menej prázdnym, až napokon sa vytvára nejaký prerod v mestský park, alebo taký spoločenský priestor. V druhej polovici 19. storočia boli na znak úcty k panovníkovi, k cisárovi Františkovi Jozefovi vysadené gaštany do tejto gaštanovej aleje. Tá následne na to vlastne len rastie a dalo by sa povedať, že svojím objemom pripomína alebo robí nejaký náznak tej hmoty toho hradu na tom kopci. Na prvome 19. a 20. storočia vzniká v meste niekoľko spolkov, bezmála 30. Aj tieto využívajú tento priestor. Ako malý chlapec to pamätám. Chodili tu celé sprievody so všetkou pompou, jak sa hovorí, zástavy a čo ja viem. Gelničania chodili veľa na to zamčisko. Pred druhou svetovou voľnou boli tam zábavy, dychovky, súbory. Všelijaké. Po vojne sa to obnovilo, to boli už vatry, ale dobre, no, bolo to veselo. Aby sa ten celý priestor zapojil viac do spoločenského života, viem si tu predstaviť nejaké galérie v plenéri, stretnúť sa tu pri rôznych spoločenských akciách, menších koncertoch a podobne. V prvej fáze obnovy kopca budú inštalované lavičky, informačné tabule a samozrejme tým hlavným zámerom je vytvorenie lepšieho priehľadu z hradného kopca do mesta, rozšíriť ten výhľad na to mesto a samozrejme umožniť aj priehľad z mesta na kopec, aby ho mohol vnímať ako pozostatok fortifikácie bývalého hradu. Toto by mohol byť ten mestský park, ktorý v Gelnici zatiaľ chýba. Stihli sme všetko na čas. Myslím si, že ľudia tu začínajú chodiť práve aj z toho dôvodu, že chcú sa dozvedieť, čo sa udialo. Zaujíma ich aj to, čo na tých tabuliach je a ide o tú dobrú vec a viac menej dívať sa dopredu a nájsť ďalšie spôsoby ďalších fáz a ďalšieho prínosu pre tú lokalitu.
Takisto verím, že to nie je posledná vec, ktorú sme urobili. Malo by to byť vlastne začiatok a spustenie nejakých ďalších fáz a ďalšieho napredovania v zapojení tejto lokality do života mesta. Naše otázky, ich odpovede. Nečakaný hosť prichádza k vám domov vždy v pondelok. Sme tam, kde sa niečo deje. Prinášame informácie, ktoré potrebujete. Informácie, stanoviská, zaujímavosti. Denné aktuality z diania v meste a okolí. Aktuality televízie Naša, denne o 18:00. Aktuality, informácie, udalosti, postrehy, pikošky aj zaujímavosti. Sledujte TV Naša už aj na internete. www.nasa.sk. Here is staring at the outfit that you're wearing. Love it when they check you out. Covers only 20 bucks, and even if the DJ sucks, it's time to turn this mother Aktuality, informácie, udalosti, postrehy, pikošky aj zaujímavosti. Sledujte TV Naša už aj na internete. www.nasa.sk. Black Red White. To je kvalitný nábytok za tie najlepšie ceny. Black Red White, to je najširší výber pohoviek a sedačiek v Košiciach. Black Red White, to sú najkrajšie kuchyne presne na mieru. Príďte sa presvedčiť sami do našej predajne v Košiciach na ulici Nižné Kapustníky 2, hneď vedľa Lavakomu, a odneste si tovar domov ešte dnes. Cirkus Royal prvýkrát na Slovensku. Veľká cirkusová show talianského cirkusu bude mať premiéru aj v Košiciach. Svetové artistické výkony, drezúra koní, Tiau aj Šeliem. Príďte si pozrieť vystúpenia ocenené aj na medzinárodnom festivale v Monte Carle. Cirkus Royal má svoje šapito pri obchodnom centre Kasovia od 22. septembra do 2. októbra. Zažite medzinárodnú show artistov z rôznych kútov sveta. Máme pre vás dobrú prácu doma aj v zahraničí. Rakúsko, Nemecko, Anglicko. Express People. Dobrá práca. Pripomeňme si osobnosť milovaného pápeža, ktorý svojim životom a výnimočnosťou ovplyvnil svet. Viac ako 120 umelcov vám obrazom, slovom a hudbou priblížia svetca, ale aj človeka a priateľa. Ján Pavol II. Spomienka na prvého slovanského pápeža. 19. decembra v Steel Aréne v Košiciach. Lístky v sieti Ticketportál. Hej,
Kera. Brian Adams po 10 rokoch opäť v Košiciach. Kanadská hudobná legenda vystúpi na jedinom exkluzívnom koncerte na Slovensku pri príležitosti 10. narodenín Steel Arena. 8. októbra 2016 zaznejú v Steel Arene okrem skladieb z nového albumu Get Up aj hity ako Run to You, Heaven alebo nesmrteľná All for Love. Vstupenky v sieti Ticketportal. Ak chcete pracovať v mediálnom svete, je tu príležitosť. Košice dnes hľadá nové talenty. Otvorené sú všetky pracovné pozície. Noviny, televízia, online či rádio, žurnalistika, obchod, marketing alebo administratíva. Vyberte si a pošlite životopis na office@košicedes.sk. Už 25 rokov je tu pre vás nábytok Kolárová na južnej triede 123 v Košiciach. Náš profesionálny tím vám ponúkne nábytok do celého bytu či domu. Pri príležitosti 25. výročia založenia firmy sú pre vás pripravené zľavy až do 25%. Nábytok Kolárová, južná trieda 123 v Košiciach. Aktuality z Košíc. Dnes s Dušanom Bodnárom. Sme radi, že aj v tejto chvíli sledujete aktuality televízie Naša, pri ktorých vás srdečne vítam. Vypálená koliba dostáva nový šat. Tragická nehoda na koľajniciach pri Ťahanovciach.